Príjemný dobrý deň všetkým a moje meno je Tomáš Pavlík. Som národný kontaktný bod pre klaster 4 pre oblasť iba digitalizácie, pretože ten klaster je trošku širší, má pod sebou aj priemysel, aj digitalizáciu, aj vesmír. No a ja sa sústredím hlavne teda na digitalizáciu. V nasledujúcich minútach by som vám predstavil to, čo je dostupné v najbližších 2 rokoch 2026-2027 na financovanie v tejto oblasti. V rámci programu samozrejme Horizont Európa. No a môžeme ísť rovno na vec. Na začiatok by som vás ale chcel nejakým spôsobom vyzdvihnúť dôležitosť jedného dokumentu, ktorý sa nazýva Pracovný program, v originálnom znení Work Program pre klaster 4 pre roky 2026-2027, ktorý je teraz momentálne platný a je v platnosti teda, je takisto zverejnený na stránkach Európskej komisie. S týmto pracovným programom je dôležité pracovať, pretože sa tam dozviete ďalšie možno dodatočné informácie, pochopíte celkový kontext toho projektu, ako by mal ten váš projekt vyzerať, o čo by sa mal snažiť, kam by mal smerovať. To všetko sa z toho pracovného programu plus minus dá vyčítať. Ja som si tu dovolil uviesť link. Ten spodný link je vlastne konkrétne na pracovný program pre oblasť digitalizácie. Tam nájdete teda viacej detailov. A nájdete tam teda aj informácie o nadchádzajúcich výzvach, o ktorých budem hovoriť, ale nebudem ich spomínať konkrétne a špecificky po jednej, ale skôr vám predstavím jednotlivé tematické celky a vy už podľa toho, v ktorom tom tematickom celku v tzv. Destinácii sa nájdete, v ktorej destinácii pracujete, tak podľa tej destinácie to je vodítko pre vás. Tam si viete potom nájsť konkrétne výzvy, do ktorých by ste aplikovali. No a na tom vrchnom linku s názvom Všetky pracovné programy nájdete aj tie ďalšie pracovné programy, pretože prioritne, ak pracujete v oblasti digitalizácie, tak sa to prelína aj do ďalších oblastí, napríklad do energetiky alebo ďalších. A tie ďalšie tematické oblasti pre ďalšie klastre nájdete práve na tomto odkaze. A na začiatok, ten pracovný program. Je to veľký dokument, ktorý má niekoľko aj stoviek strán. Teda netreba sa ho zľaknúť. Myslím si, že nikto ho celý nečíta, ani samotní tvorcovia, vždy tam pracujú pravdepodobne po častiach a nejak to dávajú dokopy. Z toho dôvodu ani vy nemusíte teda pracovný program samozrejme čítať celý. Stačí, ak sa zameriate na to, čo vás zaujíma, čo je váš odbor alebo vaša expertíza. V podstate ja odporúčam používať tzv. Obsah alebo table of content, ktorý nájdete na začiatku dokumentu. Nájdete tam tematické členenie jednotlivých destinácií, ktoré, ako som už naznačil, dajú sa chápať ako tzv. Tematické celky. A pre oblasť digitalizácie sú dôležité destinácia 3, destinácia 4 a destinácia 6. A na tomto príklade ešte síce je tu príklad starého pracovného programu z roku 25, ale je to úplne jedno. Vy budete mať veľmi podobnú štruktúru alebo takú istú štruktúru aj v tom novom programe 26-27, kde si vy nájdete napríklad konkrétnu destináciu, alebo si len tak budete scrollovať a budete si prezerať tie názvy tých jednotlivých topikov. A ak vás zaujme, napríklad v tomto prípade generatívna umelá inteligencia pre virtuálne svety, kliknem si na ňu a po kliku získam viacej informácií, ako je kompletný názov projektu, koľko financií je plánovaných pre danú tému, koľko asi projektov plánuje Európska komisia podporiť, v akej výške by mal byť projektovaný ten daný projektový návrh, v akej finančnej výške. To je častá otázka.
Ďalej máte ďalšie informácie ohľadom oprávnenosti, ohľadom úrovní TRL, kde by sa mal nachádzať prípadne na začiatku, na konci ten projekt, na akej vyspelostnej úrovni, aké sú očakávané výstupy. A takisto odporúčam všímať si aj ten kontext. Vy, ak sa dostanete na detail tejto témy, tak ona sa vždycky nachádza v nejakej teda destinácii. Ak si scrollujete potom vyššie, nájdete aj opis tej destinácie. A to sú dôležité informácie, ktoré aj vám tak povediať trošku pomôžu k tomu, ako koncipovať ten projekt, ako smerovať, čo tá Európska komisia chce vidieť, o čo sa snaží a so všetkým týmto rátať vlastne pri písaní toho projektu. Či už na to využijete umelú inteligenciu, ktorá vám pomôže tieto texty vyložiť nejak zrozumiteľnejšie a zapracovať ich do toho projektu. Alebo to budete robiť manuálne postelom. Toľko k pracovnému programu. Ja verím, že po tejto prezentácii už budete evidovať nejaký taký pojem. No a teraz ideme na vec, ideme k výzvam, ktoré sú aktuálne pre rok 2026. Tieto výzvy už boli zverejnené v januári, teda 15. januára, stále síce máme január, ale oni už sú vonku, už sú zverejnené. Uzavierku majú v polovici apríla, teda 15. apríla 2026. No a nachádzajú sa tam dve výzvy a tie dve výzvy pod sebou skrývajú 18 tém. Ja som si tu dovolil uviesť aj QR kódy, ktoré kľudne použite, či už teraz počas môjho komentovania, alebo potom neskôr, ak dostanete prezentáciu od organizátorov. Vy po načítaní toho QR kódu sa dostanete práve na zoznam v tom vrchnom prípade tých 15 tém a v tom spodnom prípade na zoznam tých 3 tém, do ktorých sa dá aplikovať v rámci týchto víziev. Čiže môžete si ich popozerať, aké tam sú zhruba témy. Ja vám to zhruba predstavím v rámci tých destinácií a vy sa potom môžete na to už konkrétne smerovať. Dobre, tu som asi už nezabudol nič podstatné povedať. Čo je dôležité určite dať vedieť vám ako potenciálnym uchádzačom o program Horizont Európa je to, že nás čaká aj ďalšia dávka víziev, teda ak máte pocit, že do 15. apríla nestíhate podať nejaký projekt, zvyčajne je to už málo času, otvorene povedané, pre podanie kvalitného projektu. Nejde ani o to, aby ste neboli schopní napísať ten projekt, ale skôr je kvantum práce práve s tými partnermi, pretože to sú konzorčné projekty, ja to ešte pripomeniem niekoľkokrát. A jednoducho tá práca s tými partnermi, s tým konzorciom, ten manažment, to vôbec dohadovanie, či idú do toho, či nejdete do toho, za akých podmienok a podobné veci zaberajú proste veľa času. Každá tá inštitúcia má nejaké svoje zaužívané procesy, takže to trvá. Z toho dôvodu nie je úplne ideál teraz od nuly alebo od nejakého základného konceptu sa snažiť podávať projekt. Nie je to nemožné, neodhováram vás od toho, ale možno vyššie šance by boli, ak by ste mali viacej času. A tu je taká možnosť pozrieť sa ešte na výzvy, ktoré sa budú vyhlasovať a zverejňovať teda na jeseň. A tieto výzvy, je tam dokopy 12 tém. Tieto výzvy budú zverejnené 17. novembra a s uzávierkou až v tom ďalšom roku 2027, teda a konkrétne 18. marca. Teda máte oveľa viacej času na prípravu, pozrieť si v kľude, čo sa tam chystá, ak vás niečo zaujíme, ak je niečo pre vás, viete nejakým spôsobom rozpracovať veľmi kvalitný projekt, taký, ktorý by mohol mať šancu naozaj na úspech, na schválenie. Ešte k tým predchádzajúcej dávke víziev, ktoré majú deadline už teraz v apríli.
Samozrejme, nie je jediná možnosť zapojiť sa tak, že vy rozpracujete a podáte nejaký projekt. Samozrejme, v prípade tom, že budete pristupovať do projektu z roli partnera, čo sa odporúča v prípade začiatkov alebo nižšej miery skúsenosti s Horizontom Európa, tak na toto je samozrejme dostatok času aj naozaj mesiac predtým, ak nejaké konzorcium na poslednú chvíľu hľadá nejakých konkrétnych partnerov. Čiže v rámci tohto pohľadu je naozaj stále možnosť zapojiť sa do niekoľkých konzorcií, nielen do jedného. Znovu spomeniem QR kódy, ktoré kľudne použite na načítanie si tých aktuálnych tém, ktoré už sú vypísané aj na FTO portáli, Európskom portáli Európskej komisie. A svietia ako plánované. Ja postupne prejdem tie 3 destinácie, ktoré spadajú pod digitalizáciu. Tá prvá má označenie data. Nebudem asi úplne že čítať doslovne ten názov, máte ho tu zobrazený. Je to samozrejme slovenský preklad. Vy ako sa náhle dostanete či do work programu alebo priamo na stránku komisie, tak vy to tam máte v originálnom v anglickom znení. No a destinácia data, tak tá je určená pre všetkých, ktorí pracujú s dátami, s digitálnymi platformami, s dátovou infraštruktúrou, umelou inteligenciou. Ak riešite zber, zdieľanie, spracovanie alebo využívanie dát, či už vo výskume, v priemysle alebo v verejnom sektore napríklad, tak veľmi pravdepodobne sa v tejto destinácii nájdete. A projekty v tejto destinácii majú ambíciu budovať nové dátové ekosystémy a infraštruktúry, ktoré sú interoperabilné, bezpečné a teda aj dôveryhodné. A Európska komisia očakáva riešenia, ktoré majú potenciál ovplyvniť, treba to chápať, celé odvetvia alebo nejaké väčšie územia, regióny. Napríklad či už v oblasti priemyslu, mobility, energetiky, zdravotníctva alebo napríklad aj tých verejných služieb. Tu treba mať na pamäti, a to je nielen pri tejto destinácii, pri všetkých, ide o výrazne inovatívne projekty, často s technologickými, so systémovými rozmermi, teda nielen ide o vývoj jedného nástroja, ale skôr to treba chápať ako nové spôsoby práce s dátami, nové architektúry alebo nové štandardy spolupráce. Ide o konzorčné projekty, kde je potrebná spolupráca viacerých partnerov, typicky minimálne 3 organizácií z 3 rôznych krajín EÚ, alebo teda asociovaných krajín, ktoré majú zmluvu s Európskou komisiou a čerpajú z tohto programu, hoci nie sú členmi EÚ, členské štáty EÚ. A tematicky sú tieto výzvy pomerne otvorené, takže projekty môžu vychádzať z reálnych problémov, ktoré už dnes riešite, ak majú jasný európsky rozmer a dopad. A ďalšia destinácia, to je destinácia 4, ja to tu nemám označené, a tá má identifikátor Digital Emerging. Ten identifikátor uvádzam preto, lebo vy sa aj v tých pracovných programoch vlastne s týmto identifikátorom môžete stretnúť. Aj v samotnom ID danej výzvy, daného topiku, vy podľa tohto identifikátora zhruba viete, do ktorej destinácie a do ktorej tematickej oblasti to patrí. No a táto destinácia je zameraná na pokročilé a vznikajúce digitálne technológie. Ak sa venujete vývoju nových technológií, deep tech riešeniam, pokročilému výskumu alebo experimentálnym digitálnym platformám, tak práve tu je nejaký váš priestor sa realizovať. A táto destinácia zahŕňa oblasti ako umelá inteligencia, robotika, kvantové technológie, fotonika, mikroelektronika. A projekty majú často charakter technologického akoby prielomu, že ide o prielomové alebo projekty výrazného posunu v danom technologickom segmente.
ide o riešenia, ktoré majú potenciál formovať v zásade celé odvetvie do nejakého budúceho vývoja. Európska komisia tu kladie veľký dôraz na otvorené technológie, na experimentovanie, testovanie v reálnych podmienkach a prepojenie výskumu s priemyselným využitím. Mnohé projekty pracujú s pilotnými riešeniami, testovacími infraštruktúrami, prípadne demonštrátormi, ktoré to riešenie demonštrujú, teda treba aj na to myslieť a znovu zase ide o konzorčné projekty s medzinárodnou spoluprácou. Výzvy sú tematicky otvorené, čiže dávajú priestor riešiť konkrétne technologické výzvy, ktoré už dnes nejakým spôsobom identifikujete vo vašej praxi a zase jasný európsky význam a potenciál širšieho uplatnenia. Ďalšia posledná destinácia je destinácia 6 s identifikátorom Human, zamerané na človeka. A táto destinácia Human sa zameriava na to, aby digitálna transformácia bola zrozumiteľná, bezpečná, prínosná pre ľudí. Teda ak pracujete s používateľmi nejakého typu, so zákazníkmi, so študentmi, prípadne občanmi, ak ste verejná správa a riešite nejakým spôsobom ich interakciu s digitálnymi technológiami, tak veľmi pravdepodobne táto destinácia bude pre vás relevantná. Témy sa týkajú napríklad používateľskej skúsenosti, digitálnej inklúzie, prístupnosti, potom virtuálnych svetov, webu 4.0 alebo nejakých bezpečných rozhraní medzi človekom a technológiou. Projekty často prepájajú technológie so spoločenskými, etickými a organizačnými aspektmi digitalizácie. Aj keď ide o digitálne projekty, dôraz je tu kladený na reálny dopad na ľudí a na spoločnosť, či už sa bavíme o vzdelávaní, o verejných službách, o zdravotníctve alebo nejakých nových formách spolupráce a práce. No a rovnako ako pri predošlých dvoch znovu poviem, ide o konzorčné projekty, vyžadujú spoluprácu partnerov z viacerých krajín. Výzvy sú koncipované takým spôsobom, aby umožňovali riešiť konkrétne identifikované problémy z praxe. A znovu, ja keď to budem v každom jednom pripomínať, tak si to zapamätáte. Jasný spoločenský prínos, európsky rozmer. Tu sme nejakým spôsobom sa mi preskočil slajd, sa ospravedlňujem. Chcel som spomenúť, že máte možnosť okrem týchto konzorčných projektov sa orientovať aj na kaskadové projekty. Vy ako náhle sa dostanete na portál Európskej komisie, kde je zoznam výziev, volá sa to EU Funding and Tender Opportunity Portal, tak tam si v rámci filtra viete zaškrtnúť kaskadové výzvy. No a tie kaskadové výzvy sú jednoduchšie na podanie, na implementáciu a jednoduchšie v rôznych ohľadoch. A väčšina z nich, alebo veľmi veľa z nich je orientovaných práve na digitalizačné témy. Čiže možno, že nejaká sekundárna voľba môže byť aj kaskadové financovanie. A posledná vec, ktorú vám chcem dať do pozornosti, je dlhodobejšie otvorený brokerage event, tzv. Matchmaking platforma pre konkrétne Horizont a digitálne témy pre Cluster 4. Je to otvorené do apríla. Vy, ak hľadáte nejakého partnera, vy, ak máte nejakú expertízu, ktorú ponúkate, pretože si hľadáte napríklad nejaké konzorcium projektové, do ktorého by ste sa zapojili, alebo chcete si dať dokopy konzorcium pre nejaký váš projekt, pre nejakú vašu projektovú myšlienku. Toto je tá správna pôda, kde môžete naozaj naväzbiť veľmi kvalitné kontakty. Nachádza sa tu množstvo hráčov a skúsených hráčov
len z tejto oblasti, vyslovene. Všetci sú tam kvôli tomu, aby sa zapojili do projektov Horizon v digitalizačných témach, alebo aby nejakým spôsobom si našli vhodných partnerov do svojich projektových konzorcií. Čiže veľmi odporúčam registrovať sa tu, zavesiť tam svoje dopyty, či už ide o vašu expertízu alebo váš projekt, ktorý chcete rozvíjať. A zároveň odporúčam nezostať len pasívnym, ale kontaktovať ľudí, ktorí by nejakým spôsobom fitli na váš účel. Tým, že je tam komunita, alebo sú tam ľudia s podobným cieľom, teda ide im o projekty, tak tá miera odozvy, keď niekoho kontaktujete, hoci je to na chladno, je tam oveľa vyššia, ako by ste bežne kontaktovali niekoho nájdeného na internete. Čiže to je také moje posledné odporúčanie. Tieto brokerage eventy veľmi, veľmi pomáhajú v ďalšom rozvoji vašej projektovej existencie. No a nakoniec už len uvediem svoje kontakty v prípade, že by vám niečo nebolo jasné alebo chcete rozdiskutovať niečo konkrétne, kľudne ma kontaktujte na týchto kontaktných údajoch a budem sa teda tešiť. Želám ešte pekný deň a veľa šťastia vo vašich projektoch.